Tak, vidíte, si to jem. Dobre, no ja si ešte umiem. Juliška, ako sa ti pletú košiky s rybiškou so mnou? Ja výborne. Je to najúžasnejšia lektorka, ktorá len môže buď, lebo ona má cit, bo nejak čo to poví, to vidinosti. Zaš mi si stanula na kabel. Už mi ty stanula v kabla, môžeš pokračovať ďalej. Vidíš, teraz ty mne stojíš na kabli, lebo mi zabudla, co chcem povedať. No, ženy, teraz mi pomôžte, lebo... No, jak si začínala? Ako si začínala? Začínala som tak, že som sa listovala po Facebooku, behala mi, hľadala mi, co tam dáto nájdem. Našla som si rybiška, naučím ťa pliesť košiky z pedigu. Pedigu za 10 dní. Za 5. Či za 5. Za 5, tak. To bolo dávno, teraz už je som rýchlejší, hej. Som si ťukla, reku, no dáme, nedáme, zobereme, nezobere, bude z toho, dá co nebude. Ona mi odpísala, zrobila som sebe objednávku, dala som sebe a ona mi píše, tak si poď po ňu. Moja reku, však ja daleko, to je neblízko. A ona tak si zle urobila objednávku. No dobre, a potom kurzy. Čo sa týka, potom si išla z toho 5-dňového online kurzu kam? Tak z 5-dňového kurzu, vtedy si robila akurát ten majster uzavierok. A teraz som si rozmýšľala, že či si zobrať, či nie, či môžem ísť, či nemôžem. Tak som si ho nezobrala, neobjednala, ale... A potom som banovala, lebo boli tam aj začiatočničky a objednala som si, ak si mala po novom roku školku, srdiečko, tak to som si objednala a bolo to úžasné. A potom si mala aj škôlku, pedigovú škôlku? Mala som aj pedigovú škôlku, som si kúpila, ja som si hneď kupovala, keď si niečo dávala, ja som si hneď kúpila. Sice som robila to cez mobil, nemala som počítač, bolo to trošku obťažnejšie. Ale keď som niečo nevedela, tak si mi to, ja som ti to napísala a ty si mi to hneď odpísala, vysvetlila. Takže som sa tak učila. Moje začiatky kurzov z pedigu boli ťažšie, ale dali sa zvládnuť. Ak to chce, tak sa naučí a opýta sa a je to fajn. Áno. Nie, netreba sa báť, hej, že sa bojím, jo, či to mi to pôjde, či mi to nepôjde. Ide to, keď sa chce, to všetko sa dá. No tak, ale je to podľa toho, že, ako, že či tým kurzom sa dá rozumieť. Dá sa rozumieť, lebo aj keď si začala robiť online kurzy, tiež človek ide prvýkrát, nevie jak, ale ty to vysvetlíš. Neviem, písala som ti koľkokrát, nie, že Katarínka, počkaj, neviem, ako to... Tak si sa vrátila, zastavila si, vrátila, vyplietli sme a hneď sme išli ďalšie. A hneď sa aj dievčatá pripojili, aj ja neviem, aj ja nie. Tak sme sa jedna, druhá... Áno, si sa pýtala aj za ja druhé dievčatá. Ja ďalšie sa pripojila, lebo vieš, a ja som sa bala, že čo povieš, čo bude, či to bude dobre. Ale keď som povedala, že neviem, počkaj, že mi to nejde, stále si sa vrátila, stále si to rozplietla, ukázala... A tým pádom to človek už aj pochopí, lebo i vidíš, aj vysvetlíš, ale pozri sa, ideš zle, zase si sa vrátila, vyplietla a zase si ukázala. A každá jedna tak. No a čo si, aké máš kurzy? Pedigovú škôlku máš, to vieme. Mám pedigovú škôlku, mám základnú školu, strednú školu, vysokú školu. Pedigu. Pedigu, že všetky knihy som si objednala, kurzy mám a každý jeden kurz, ktorý dávaš, tak si zoberiem. A ja som spokojná, úžasná a môžem odporúčať každej jednej, kto chce pliesť košiky z pedigu za 10, za 5 dní, za 10, podľa toho, kto jak. Nech aký, sa prihlási a nech príde na ten kurz. Je to úžasný kurz. No to je fyzicky, nepríde. Nepríde, to je online. Môže banovať. Počkaj, to je, ty hovoríš o živom, že príde, to je takýto, ale... Aj ten, keď si neobjedná, neskúsi, aj online, ten môže tiež banovať, lebo skutočne... Lebo tu sú dievčatá väčšinou z Čiech, vieš, tak ako oni, neviem, že skôr tie online kurzy... Aj online kurzy, ľudia by mohli objednať. Eka, ty jak... Ja nebanujem. No, ty jak...
Ja takisto, akože, či sú to online, alebo tieto, hej, tak akože úplne super, môžem odporúčať. Tak sa naučíte pliesť. Katarínka vám to ukáže detailne, vypojte, ukáže ešte raz. Vypára. Vypára. Ideme ďalej. A ideme ďalej, hej. Je to úžasné. Ja kupuješ kurzy. Nečítam. A hneď kúpim, pretože mám, viem, mám že... Mám tri základné body. Všetky tie začiatok, trenok, koniec. Sú úžasné a veľmi výborné. To chce, môže čítať. My im nezakazujem. Môže si prečítať, čo sa chce naučiť, ako sa chce naučiť, kedy sa chce naučiť. My máme svoju teóriu a svoj postup. Začiatok, stredok, koniec a nám to stačí a Katarínka nás naučí všetko. Povedz celkom, čo to značí začiatok, stredok, koniec. Tak začiatok, otvorím si stránku. Maila, pozriem sa, idem do stredu, stisnem zelené tlačítko, tu si klikni, kliknem si a teraz idem na koniec, nájdem si faktúrku, vyplním, odošlem. A čakám, čo Katarínka nám zaplatím. Čakám, kedy Katarínka odpíše, pošle ďalší mail, toto a toto. A môžete sa pripraviť, pošle nám materiál, aký potrebujeme. Inštrukcie. A ideme, inštrukcie. Eka, a ideme. Je tak? Tak, Julka má pravdu. A my sme postavení za... Vlastne si píšeme komentáre. Áno. A sa smejeme jedna na druhé. My máme to. Nie jedna na druhé. Ja nemyslím. Určite tie komentáre, čo sú tam, tak sú úžasné. Hej, bavíme sa, hej. Áno. No. Je to rýchlo, krátko, aktuálne. Teraz mám, tu zakončím, či ešte pôjdem ďalej. Počkaj, vypnem to. Díky moc.